Poď, ukáž sa čo vieš. Poď. Ja mám kedy. Poď. Tono, teraz choď všetkými silami. Všetko, čo dokážeš, je... Rozbehni sa, úplne rozjeb tu všetko. Nič není sveté. Dávaj! Ide do teba tvrdo. Tono. Nie. Dávaj. Jebem vám do piče, nebíte sa, kurva, nebíte sa! Ale veď oni sa nebijú. Roman, oni sa nebijú. Nebíte sa! Oni sa hrajú. Aj vy sa hráte, dobre. Oni sa hrajú, oni, že... Tono, zalahni ho. Všetko daj do toho. Tono, zalahni ho, prosím ťa. Daj sa. Stop. Nohy, ruky, nepoznáš človeka. Nie. Hociako. Nohy, použij. Túto nohu použij. Máš ju voľnú, použij ju. Ja už ne. Koniec. Dve kola ešte. Poď. Ale Tono váži o 10 kg menej ako ty. Poď. Ale on má úplne že potenciál. On úplne že šhavý. Je. Potom